Tak, zdravím všetkých. Včera sa nám vyliahli kuriatka. A dnes už pekne ďobu. Pod touto kvočkou bolo 10 vajíčok. A 9 kuriatok sa nám vyliehlo. Tak. 4 kuriatka sú také žlté. Jedno hnedé. Kočka sa už najedla. Pritrela si zobáčik a už ich volá k sebe. 9 kuriatok malých, no. Majú tu nadrobené vajíčka, tvároch, šrot. To je šrot pre sliepku, ale ona si dala z toho. A vodu sme jej vymenili za mlieko, neviem či si dajú. Nevidela som ich tu pri tomto mlieku ešte. Tak pomaly zalezu a schovajú sa aj pod krídla a budú oddychovať. Tak, prajem pekný deň.